Na majstrovstvách sveta skončili naši hokejisti na 9. mieste a opäť zostali pred bránami štvrťfinále. Na druhej strane sme sa ale vôbec nemuseli báť bojov o záchranu. V poslednom zápase sme dokonca dokázali zdolať Američanov, aj keď až v predĺžení. No a to sme v našom tíme nemali ani tých najlepších hráčov z kanadsko-americkej NHL. Čo si o tom všetko myslí šéf-tréner nášho reprezentačného Ačka? Bude pokračovať pri tíme aj ďalšiu sezónu? No a ako ďalej s našim hokejom? O tom všetkom sa dnes povieme v štúdiu priamo s hlavným trénerom našej hokejovej reprezentácie, Zdenom Cigerom. Zdeno, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Začal by som asi tým, že najskôr Maďari 4-1, Francúzi 5-1, ale potom 1-5 s Nemcami, 2-4 s Bielorusmi, dvakrát po 0-5 Kanada Fíni, no a napokon tá spomínaná výhra 3-2, ktorá ale prišla až po predĺžení a tým aj náš nepostup do štvrťfinále. Povedzte, aké je teda také vaše prvé hodnotenie celého turnaja? Tak ono je to všetko ešte také čerstvé a samozrejme tie dva zápasy rozhodli veľa. Je tam sme nezvládli ten zápas s Bielorusmi, kde sme ho mali veľmi dobre. To bola tá posledná tretina. Áno, áno. Veľmi dobre sme ho mali rozohraný, ale samozrejme hokej náročný a každý super samozrejme sa snaží vás doľať a dať vám ten gól. Ako, samozrejme každý potom už to hodnotí. Tam sa to aj naštartovalo, taká tá kritika, taká neistota. Proste, tam sa veľa vecí udialo, čo som není moc nadšený, ale bohužiaľ je to psychika, je to tlak. Vlastne hovorím za stavu 2-0. Ja hovorím tomu najhorší výsledok, lebo presne ak vám super dokáže dať rýchlosti, 1-2 góly, mužstvo sa trošku zlakne a my sme sa vtedy až moc stiahli a začali sme sa bať o výsledok a to bola veľká chyba. Isté, a navyše, ak to potom v konečnom rátaní, čo ale ste vtedy nemohli vedieť, znamená aj to, že zrovna to by mohli byť tie, tak povediac, zlaté body, ale ako ste, pýtal som sa v princípe aj na tom, ako ste to aj celé prežívali. Jednak bol to vôbec váš prvý takýto veľký turnaj, prvý rok pri reprezentačnom Ačku, aj také tie posolstvá z Ruska, že teda až príliš negatívny tlak od fanúšikov a od tohto všetkého. Bol to až taký veľký problém? Tak určite tá zodpovednosť tam je. Ako ja som človek, ktorý má rád hokej, aj vlastne každé majstrovstvo, alebo či som bol ako hráč, alebo ako tréner, tak normálny športovec proste to vníma zodpovedne a naozaj, aj keď si poviete, že nebudete v strese, tak hej, to by niekto klamal. To naozaj musí byť niekto povaha taká, že hej, kašle na všetko. Že si povie, že nič, hej. No dobre, no ale na druhej strane, ja som to aj na všetku povedal, žiadne nervy o to, či náš manšaft zostane alebo nezostane váčku. Nič takéto. Možno aj niektorí tí mladí chlapci, ktorí buď tam boli proste prvýkrát, alebo majú za sebou len pár reprezentačných zápasov, zas až taká katastrofa. To snad nie. Nie, tak škoda je, že sa nám aj veľa hráčov zranilo. Hej. Tam vlastne to boli také kritické. Koľko ste tam mali? 3-4, čo vám úplne že vypadli? No 4 určite. No. A hovorím hlavne dlhodobé zranenia, ktoré naozaj tých chlapcov na 4-5 mesiacov akože odrovnalo. A hovorím, najhoršie bolo, že vlastne sme stratili aj sily, hej, lebo sme museli hrať s menším počtom hráčov. Takže toto všetko, takéto momenty aj oslabia to mužstvo. Rozumiem. Pravdepodobne budete toto všetko diskutovať aj na zväze tento týždeň, ale ja by som sa teraz pýtal jednu takú priamu otázku, faktickú, pretože šéf zväzu Nemeček, ten už sa jasne vyjadril, podľa neho bude viac menej na vás, či ostanete alebo nie. Tie jeho vyjadrenia, keby som to veľmi skrátil, Zdeno sa zhostil svojej úlohy dobre, má predpoklady pokračovať, to znamená, otázka je jasná, zostávate trénerom reprezentácie aj ďalej? To sa nedá ešte teraz povedať. Ako ja stále mám zmluvu. Otázka teda, či chcete zostať, keďže áno, zmluvu máte na ďalší rok. Som ešte, hovorím, ešte je to čerstvé, ešte si potrebujem nejaké veci dať dokopy v hlave. Hovorím, ja som ho hlavne sklamaný z tých negatívnych vecí, bolo to až moc, proste celé to Slovensko rozpotené, určite to tiež nepridalo. Aj v mužstve to potom tam bolo cítiť, hovorím, tá celá negativita. Takže už ak sme sa kedysi vedeli zomknúť, tak teraz sme sa rozdielili na, neviem, či na 2 alebo na 3 tábory. Proste ja už aj neviem, hovorím, už sme tam začali dávať politiku do toho.
Takže takto sa je ťažko hrá hokej. Takže hovorím, toto určite každý nech sa pozrie trošku do zrkadla a určite to nepomohlo. Čiže toto sú aj tie veci, ktoré potom, pokiaľ ten mandát dostanete, poviete, že áno, berem to ďalej, alebo končím. Hej? Veď my ani nevieme, čo bude, majú prísť vlastne nové voľby. Áno. Takže hovorím, tá politika sa tam teraz rieši, takže ako z môjho hľadiska, ja hovorím, ja ten hokej mám rád, ja som povedal, že nechcem robiť nič iné v živote. Keď už mám niečo robiť, tak budem robiť to, čo mám rád. Ale hovorím, samozrejme, musí sa to všetko nejako ustaliť, ukľudniť a uvidíme, čo bude ďalej. Čiže v princípe by vám bolo jedno, že či by to bolo pod Nemečkom alebo pod niekým iným, ak narážam aj na to presne, čo hovoríte, že v júni by teda mali byť voľby šéfa, či už staronového alebo niekoho úplne nového, z vášho pohľadu by to bolo teda jedno? Ako... Tak ja neviem, ja tam hovorím, prvorade musí prísť tá teda ohlásenie teda nejakého nového prezidenta alebo nejakej novej skupiny. Samozrejme všetko závisí od toho, čo oni budú chcieť. Ako bolo evidentne vidieť, že niektorí moc neboli, hej, nadšení s mojim menom v reprezentácii a proste tam hovorím, dosť bolo tej kritiky a hovorím, určite by sa mi ľahšie robilo, keby takéto veci som nemusel robiť. A najhoršie už som to riešil aj pred majstrovstvami sveta, čo som bol veľmi sklamaný. Hej, že proste ľudia, jak dokážu vrtať a proste... Jak sme strašne chceli, aby sme neúspeli. To mala byť vlastne aj moja ďalšia otázka presne na vás, že do akej miery toto všetko, i keď my sme sa o tom rozprávali aj počas roka, ale teraz aj s odstupom času, do akej miery toto všetko ovplyvnil bojkot hokejistov, ktorý sa len nedávno skončil, nedávno pred majstrovstvami sveta v podstate, a presne aj to, o čom hovoríte vy. A potom tie výčitky, že tréner s generálnym manažerom nekomunikovali poriadne so Zámorím a s hráčmi tam, že tam zišiel ten problém okolo toho Hrivíka z New Yorku Rangers a s farmy tohto týmu NHL. Čo sa na to dá povedať teraz? Ja som sa už naučil to brať s nadhľadom. Ako hovorím, strašne ma to mrzelo, aj ma to rozčulovalo, ale hovorím, my s tým neurobíme. Ja som urobil maximum preto, aby som pomohol hokeju. Ja sa stále bavím o tom, že náš hokej treba zachrániť a niečo s tým urobiť. A hovorím, žiadna taká politika tam sa vôbec nehodí v tomto prípade. Takže z vášho pohľadu, kde sú teda tie pozitíva? Okrem toho, na čom sa môžeme zhodnúť, myslím si, pokojne všetci, a to je to, že ako prvý vôbec tréner, ak by sme rátali s tým, že Vláďa Vujtek s tým tak veľmi jemne začal, no tak vy ste teda do toho skočili, myslím, to omladzovanie tímu, že naozaj kopec tých starších hráčov, ktorí hrávajú povedzme v českej lige alebo ja neviem kde, ste skrátka nechali doma, omladili ste to. Je toto nejaké pozitívum a niečo do budúcnosti? Povedzme, sú tam nejaké výkony niektorých hráčov, ktoré, alebo aj v súvislosti s vašim coachingom, čo by ste vyťahli teraz ako to dobré z toho, čo by sme mali, na čom by sme mali stávať? Ja som povedal, hlavne by sme mali ťažiť z posledného zápasu, kde vtedy ukázalo to mužstvo aj oslabený aj po tých zraneniach, aj po tej takej psychickej nevýhode, by som povedal, fakt tam prišla taká neistota, nedôvera, aj vlastne keď prehráte nejaké zápasy, ale hrali sme s ťažkými súpermi, kde sme dokázali aj nejaký čas. Náš problém bol, že sme nedokázali hrať 60 minút. Ale hovorím, v tom poslednom zápase naozaj chalani hrali dobre, zomkli sa, bola tam tá sila, bolo to chcenie, to nasadenie, všetko tak, jak má byť, takže ja by som ťažil z toho posledného zápasu, ale samozrejme my nemôžeme teraz tie všetky diery zalátať, tam chýba tá postupnosť, proste nejaká práca s mládežou, že kde sme vlastne, my to musíme naštartovať celé, aby sme mali vlastne ten posun hráčov, nám chýbajú tam tá mladšia generácia, hej, tá kvalita by som povedal, proste, pokiaľ my nevytvoríme väčšiu konkurenciu, súťaživosť už v mládežnických kategóriách, hej, zlepšiť kvalitu súťaží, aby tí chlapci hrali ťažšie zápasy a veľa, hej, samozrejme kvalitu tréningového procesu. Takže toto sú všetko také veci, ktoré sa naozaj musia zmeniť. Hneď by som sa na to aj opýtal možno ešte jednu otázku takú konkrétne k tým hráčom, že povedzme fanúšikovia veľa očakávali od takých, ako je Marko Daňo, alebo povedzme Martin Revaj, o ktorého ste sa aj špeciálne, by som povedal, starali, a možno tú poslednú sezónu to aj bolo vidieť, lebo ja si nepamätám, že by tam bol nejaký zásadný problém v komunikácii medzi vami a Martinom Revajom, napriek tomu, že mal ťažkú sezónu, vieme, ako to dopadlo Sparte, potom teda hrával tú švajčiarsku ligu, no a teraz sú informácie, že podpísal dvojcestný kontrakt s Montrealom Canadiens. Čo títo dvaja hráči, možno špeciálne Martin, myslíte si, že sa chytí v tom Montreale s tým, ako ho poznáte
za to posledné obdobie a s tým, čo je v ňom, lebo tie majstrovstvá mu evidentne veľmi nevyšli, však to aj sám skonštatoval. Ako herne ja som nebol nejako nespokojný. Samozrejme, čakali sme viacej možno bodov. Hej. My sme vlastne stratili takú efektivitu v útoku, hej, kde tí chalani si prestali veriť, prestali sa presadzovať aj v tých situáciách streleckých a hovorím, tam on zlíha len v tomto. Ale ako ja si myslím, keď ho človek sledoval, keď sme to analyzovali, on ako hral dopredu, dozadu, proste nebolo vidieť, že by niečo ste podcenil. Samozrejme, jeho štýl hry, hej, niekedy urobil ten oblúčik, možno, ktorý nemal, ale hovorím, je to mladý hráč, na tom treba stavať. A hovorím, tam každý z nich, takisto keď sa bavíme ja o Marka Daňa, to sú tí hráči, ktorí ste získali z NHL, ktorí mali byť tými lídrami napriek veku. Teda, ale tie sú to, my sme to vlastne, stále sme sa o tom bavili, my nemôžeme od tých hráčov, aj či je to Hrivík, či je to Pánik, vlastne to sú chlapci, ktorí nemajú ešte toľko odohrané v NHL, vlastne nehrajú ani stabilne, nemajú také ice timey, nie sú to lídrami v tých kluboch. Takže my nemôžeme takisto od nich čakať. My sme sa bavili, my sme pozerali mať silnú nejakú prvú, druhú peťku, ale my sme nemali. Hej. Toto sú všetko hráči možno nejakej tretej, štvrtej peťky. Hej. Takže celá reprezentácia vlastne bola skoro tak zložená, by som povedal. Hej, že myslíte si, že sa ten Martin chytí v tom Montreale? Ťažko to je povedať. Je to na ňom. Je to hráč dobrý, samozrejme je to iný, úplne zase iný štýl hokeja, jak európsky. Takže jasné. A je to na ňom a jak bude to celé vnímať, jak sa aj jeho povaha, alebo aj psychika, jeho hlava, jak sa naštartuje a čo bude vôbec chcieť. Isté, je to, toto je naozaj všetko na ňom a nie na tréneroch, ale ako on to zobere. No, vychádza z toho to, že to, čo ste vy začali, by v tom mohol niekto ďalší pokračovať, aby to malo, povedzme, nejaké ovocie na Olympiáde 18, alebo na majstrovstvách sveta, túto domácich 2019, mohol by toto byť ten základ manšaftu budúceho? Nie, tak my sa musíme chytať všetkého, hovorím, za chvíľočku, my nemáme to veľa času, hej. Proste my sme chceli urobiť nejaký zázrak, ale zázraky sa nedejú. Hej. Naozaj treba len disciplinovane pracovať a to je dlhodobá záležitosť. Proste hovorím, treba začať už od tých mládežníckych kategórií a proste dlhodobo pracovať aj na týchto chalanoch. Hej. Tiež nemôžeme teraz zabudnúť proste na to, čo bolo a keď chceme byť úspešní do budúcna, tak musíme zlepšiť veľa vecí. A to je zároveň aj moja posledná otázka na vás, Deno. V piatok sme sa tu rozprávali so šéfom našej najvyššej hokejovej súťaže Rišom Lindnerom, ktorý minulý rok sa snažil teda so svojimi ľuďmi kandidovať na šéfa hokejového zväzu, nevyšlo to. Pravdepodobne aj tento rok, či to bude on skôr hovorí, že nie, ale teda asi ten ich tým znovu nasadí nejakého človeka. No a presne to, čo vy hovoríte, že teda čo s tým našim hokejom? No a tu sa zdá, že sú také dva rozpory, lebo Lindner hovorí, že by sme mali skôr systémom takého severoamerického hokeja, ktorý je postavený na nejakej pevnej taktike, a nie tým, čo vidí vo vás, povedzme, alebo v tom súčasnom slovenskom hokeji, taký nejaký tradičný československo-ruský hokej. Argumentuje aj tým, že zatiaľ, čo v Severnej Amerike nenájdeme ruského trénera, naopak v Európe nájdeme kopec amerických alebo kanadských trénerov a mnohé z tých manšaftov, že sa tou cestou vydávajú. Tak skúste to tak vyzhrnúť, že čo je teda vlastne ten náš hokej? Mali by sme ísť tou cestou, o ktorej hovorí Rišo Lindner, alebo naopak tou druhou, o ktorej on hovorí, že ňou idete vy? Ja neviem, my sme si tu vymysleli, že sme začali nejakým talianským hokejom, potom švédsky hokej, teraz už počúvam, že americko-kanadský, ako my máme niečo, nejaké gény nastavené, ako minule som to počul, aj nejaký Čech to tak hodnotil, neviem, kto to bol, ale hovorím, my by sme sa práve že mali zamerať na to, čo sme boli dobrí. Takže my môžeme hrať hociaký štýl, aký chceme, pokiaľ nebudeme mať dobrú ekonomiku nastavenú, hovorím, súťaživosť, proste tá konkurencia, pokiaľ my nebudeme robiť tie výbery tak, jak majú byť, hej, že keď tu budeme mať len z toho nejaký krúžok, hej, kde tie deti budeme odkladať a nebudeme naozaj byť dôrazní v tom tréningovom procese. Ja hovorím v tej súťaživosti a zlepšenie kvality súťaží, hej, už hovorím od mládežníckych kategórií, tak my nemôžeme, hej, my tu môžeme mať hociakých trénerov z Ameriky, zo Švédska, to určite neustojí. Čiže ak by bol systém, financie a tvrdšia, lepšia robota, tak nemusíme sa vôbec obávať o tom, že by Slovensko nehralo váčku alebo že by nehralo pravidelne o štvrťfinále. Tak to... Áno, ja súhlasím. Môžeme tomu tak rozumieť? Áno. OK,
OK. Dobre, tak uvidíme, že ako to celé dopadne. Uvidíme, ako to dopadne aj s vami, či napokon sa rozhodnete sami pokračovať, či to zmenia okolnosti, ktoré sa budú týkať novej voľby šéfa slovenského hokeja. V každom prípade ešte stále reprezentačný tréner slovenskej hokejovej reprezentácie Zdeno Ciger. Veľmi pekne ďakujem, že ste boli, a príjemný deň. Ďakujem pekne. Dovidenia.